Do úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja zavítal duch Vianoc. Priniesli ho členovia domova sociálnych služieb Čistá duša, ktorí vstúpili rovno s vianočnou koledou. S veľkou radosťou a s veľkým nadšením sa rozhodli, že budú zdobiť stromček na Trenčianskom samosprávnom kraji. Pre trenčianskeho župana Jaroslava Bašku bolo okrem viacerých kolied nachystané aj malé divadelné vystúpenie. Následne ho členovia domova obdarovali ručne vyrobenými darčekmi. Rozprávali sme sa vlastne o tradíciách Vianoc, ako to na Vianoce bývalo kedysi, ako je to dnes. Hovorili sme o adventnom venci, že je to symbol nádeje, že sa má narodiť Ježiško. Predseda TSK takisto podebatoval s návštevou o vianočných zvykoch a tradíciách. Hovorili sme o tom, že nie je to len o tých svetských veciach, čakanie na darčeky, ale že Vianoce sú vlastne o veľkej láske, o obetavosti, ako pomôcť blížnemu svojmu, ako sa radovať z každej maličkosti, ako pomôcť kamarátke alebo kolegovi v práci. Občas postačí aj milé slovo či úsmev, to vo vhodnej chvíli poteší viac ako vecné dary. Tá sviečka, ktorá je vlastne zasvietená, či už tú prvú nedeľu, je to také svetielko, ktoré rozožiari aj dušičku týchto našich prijímateľov sociálnej služby a hovorili sme im, že aby to svetielko stále vnášali do svojich rodinných príbytkov. Pretože je potrebné, aby si ľudia vážili každého človeka a zároveň aj samých seba a to učí aj prijímateľov v domove sociálnych služieb. Hoci sú zdravotne znevýhodnení, sú ozaj veľmi obetaví, plní lásky a vedia sa odovzdať človeku, pôsobia na nás ako slnko, ktoré neustále hreje a usmieva sa na nás. Na záver návštevy prišlo očakávané zdobenie stromčeka ozdobami, ktoré členovia domova vyrábali vlastnými rukami. Čo sa darčekov týka, nakrátko nevyšli ani návštevníci, pretože každého jedného z nich obdaroval sám predseda Trenčianskeho kraja. Do budovy TSK teda vstúpila pravá a nefalšovaná vianočná atmosféra, za ktorú sa pracovníci úradu môžu poďakovať domovu sociálnych služieb Čistá duša. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.